nového videa. No a dneska vás vítam u ďalšieho videa. No a dneska si ukážeme lampu, je to Astra, fajnová, dobrá. Takže dneska si, samozrejme toto je náhradne na miesto Malagy. A samozrejme, povieme si informácie, také veci, takže ideme si povedať informácie. Tak to vyzerá. Je to vyrobené z plastu, samozrejme skoro každá lampa vyrobená z plastu. No a teraz informácie, má to IP65 50 W a bolo vyrobené na Slovensku a má to 9 rokov, takže tak. Takže toto je nahradené z Malagy, Philips Malaga. Ak ste videjko nevideli, tak si pozrite moje videjko, tam boli 4 lampy plus 1 rozhlas, takže to si môžete kúknúť. A bolo na tom istom mieste, hej. Takže tak. Takže Malaga takto vyzerá, ale samozrejme nepôjde preč, ale viete prečo, lebo pôjde do garáže, tam zadnej garáže, čo mám. Pôjde do garáže, pred garážou bude, aby tam svietilo. Samozrejme tak. No samozrejme, keby ste nesledovali, tak toto je fajnová lampa. Je pekná, mne sa strašne ľúbi. A samozrejme pôjde do garáže, samozrejme. Pred garážou, aby to svietilo, samozrejme. No ale naspäť tej lampe. Dobre, takže sme naspäť. No a tak, samozrejme, ja vám dám ešte popis, aby ste mohli vedieť. No a tak, samozrejme, má to jednu palicu, hej, čo to drží, takáto trúbka. Nie je to palica, je to trúbka, sorry. Takže tak, no a samozrejme, máme prázdninky, takže super. Sa páčia, samozrejme. Teraz cez prázdniny možno, že budú viac videí, uvidíme samozrejme. Keď budem mať čas, tak dobre natočím. Ale tak, dobre. Takže ďalej. Ak sa vám toto lampa páči, nezabudnite ohodnotiť do komentáru. Že musím povedať, že sa mi troška menej páči od tej Malagy, ale tiež pekná celkom. Hej. A proste Malaga už tu není ani, už 2 dní tu není Malaga, na tomto stĺpie jeden deň. 2 dní tu není na tom, už 2 dní tu není Malaga, lebo pôjde hen tam do garáže, tam sa pôjdeme ešte pozrieť, uvidíme. Takže ja vám idem teraz pozrieť. Ale ešte keď sa pôjdeme podívať do tej garáže, tak to vyzerá, že to bude vidno. Vidíte lampu. Toto je proste žiarovka, hej, aby to mohli vidieť, ale proste není tma, ale proste sneží a je proste biele, hej, takže toto svieti alebo sneží. Takže takto vyzerá tá neonka, že to bude vidieť. A teraz je vidno, takže môžete vidieť 50 W. Takže môžeme sa vrhnúť do tej garáže. Takže tuto je garáž, hej, takže nepôjde sem Malaga, ale pôjde sem AEGčko, to ste tiež mohli vidieť v tej videu. Takže tu bude AEGčko, som troška to vymenil z palicu, hej, dal som tu takú palicu a dal som sem takú lampu z kameru. A tu bude AEGčko a Malaga bude hen tam, vám ukážem. Takže Malaga bude tu, fajnovo bude Malaga tu a tam bude žiarovka, tam bude Philips Malaga, to bude stať medzi tejto gule a tú Astru, takže túto bude v strede bude takto, fajnovo. Teda, a toto bude vyzerať, on sa súvam troška dozadu. Ešte, dobre, tak toto je dobre. Takže takto to bude vypadať, takže takto už to bude vyzerať. A vám ukážem ešte čo. Takže vám chcem ukázať, že AEGčko bude tu. A vám ukážem, že čo je to AEGčko. To je lampa, ja vám ukážem. Čo som vám ukazoval len tam, no tej garáže, tak tam bude AEGčko, takže toto je AEGčko. Dobre, pani, takže sme asi na konci videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a napíšte do komentáru. Samozrejme, ak sa vám tá lampa tam ľúbi. Táto lampa, čo teraz ukážem, takže zatiaľ čaute.